V noci sa po zemi plazia len hady a potkany. Tak čo tu teda robíte? To je skôr otázka na teba, moja milá. Niektoré byliny sa môžu zbierať len pod hviezdami. Inak strácajú svoju liečivú silu. Prestaň si vymýšľať, mňa neoklameš. Nie som taká naivná ako Bohdan. Takže kam ideš? Starajte sa o seba. Čo si to povedala? Krmíte ma ešte? Nekrmíte. Bývam s vami? Nebývam. Mám právo chodiť si, kam sa mi zachce. Som starešinová žena. A práve preto by si teraz mala sedieť doma pri svojom mužovi. Robíš nám hanbu. Lebo sa správam slobodne? Šušká sa tu, že z vášho kúta v noci ani cez deň nie je nič počuť. Ako by ste spolu ani nespali. A čo vás do toho? Pozor na jazyk. Takto sa so mnou rozprávať nebudeš. Ja sa ťa už nebojím. Už nie. Hada som si na prsiach chovala.